Pre odoslanie e-mailovej kampane reálnym recipientom klikneme v hlavnej navigácii na e-mailové kampane Odoslať e-mailovú kampaň. Na tejto obrazovke zvolíme ktorým príjemcom chceme odoslať kampaň, čiže my si teraz zvolíme odoslať e-mail všetkým príjemcom vo vybranom zozname. Pokiaľ by sme chceli len niektorým príjemcom odosielať kampaň, klikneme si na druhú možnosť, čiže ktorí vyhovujú zadaným kritériám. Tieto kritériá by sme zvolili v nasledujúcom kroku. Keby sme chceli kampaň odosielať len skupine užívateľov, sú skupiny príjemcov, ktorí sme vytvorili ešte predtým pri zoznamoch, tak by sme zaklikli tretiu možnosť. Čiže zobrazila by sa nám skupina Bydlisko Bratislava. Môžeme si pozrieť kritériá, podľa ktorých môžeme filtrovať príjemcov, čiže zaklikneme si druhú možnosť a chceme ich filtrovať z prvého zoznamu, čiže z interných kontaktov. Klikneme si na tlačidlo Ďalej. Na tejto obrazovke môžeme si zadať konkrétne e-mailové adresy. Môžeme zvoliť, či chceme odosielať pre oba formáty, čiže pre tých, ktorí zvolili HTML alebo len textovú formu newsletteru, môžeme ponechať oba formáty. Či chceme, aby stav overenia, čiže tá daná e-mailová adresa bola potvrdená alebo nepotvrdená, alebo pre oba tieto stavy my si necháme potvrdené. A samozrejme môžeme filtrovať podľa dátumu pridania, podľa kliknutých odkazov v predchádzajúcich e-mailových kampaniach alebo podľa toho, že ktorú e-mailovú kampaň potvrdili, respektíve otvorili. My si teraz ponecháme tieto kritériá nevyplnené, pretože chceme všetkým príjemcom odosielať, čiže nebudeme teraz nejakým spôsobom filtrovať príjemcov. Klikneme si na tlačidlo Ďalej. A pristúpime k voľbe e-mailovej kampane, ktorú chceme odoslať. Chceme odosielať augustovú akciu 2010. Vedľa tohto výberového tlačidla máme odkaz na náhľad. Keď si klikneme na tento odkaz, zobrazí sa nám HTML verzia newsletteru, čiže môžeme skontrolovať, či je v poriadku naša voľba, či sme si zvolili správny newsletter. My sme si zvolili správny, čiže vypneme toto okno a pokračujeme ďalej vyplnením všetkých údajov, odosielať z e-mailovej adresy, odosielať odpovede na e-mail. Máme vyplnené pri zozname príjemcov, ktorých sme zvolili. Pokiaľ by sme to potrebovali zmeniť, samozrejme môžeme, ale môžeme si to aj ponechať nezmenené, pokiaľ sú tieto údaje v poriadku. My si to teraz zmeníme, aby sa to odosielalo z mailissimo.sk, čiže odosielateľ bude mailissimo.sk. Odosielané to bude z e-mailovej adresy info@mailissimo.sk a odpovede by sme chceli tiež radšej dostávať na info@mailissimo.sk. V nastaveniach plánovania e-mailov, čiže v nastaveniach odosielania, máme možnosť odoslať kampaň okamžite. Pokiaľ si ponecháme túto možnosť zakliknutú, kampaň sa bude odosielať okamžite. Ak by sme nechceli, ale chceli by sme naplánovať kampaň na určitý deň a určitý čas, toto odklikneme a vyberieme si presný deň a presnú hodinu, kedy to chceme odoslať. My si to chceme teraz odoslať okamžite, čiže necháme zakliknuté. Áno, odoslať e-mailovú kampaň okamžite. Upozorniť majiteľa znamená to, že keď sa začne kampaň odosielať a keď sa odosielanie ukončí, majiteľ zoznamu dostane e-mailovú notifikáciu o tom. V pokročilých nastaveniach nemusíme vyberať voliteľné pole pre meno ani priezvisko, pretože v e-mailovej kampani, ktorú chceme odoslať, sme nenastavili voliteľné pole, krstné meno a priezvisko, teda nechceme našich príjemcov oslovovať. Pokiaľ by sme chceli personalizovať našu e-mailovú kampaň, v
v HTML e-maili by sme museli uviesť voliteľné pole pre krstné meno alebo priezvisko a teda tu by sme mali zvoliť voliteľné pole pre krstné meno, čo je meno, a pre priezvisko. Teraz keď sme to zvolili, môžeme to ponechať takto, nič to v podstate neznamená, pretože v kampani nie sú uvedené tieto voliteľné polia. Odosielať e-mail v oboch formátoch samozrejme chceme, aby naši užívateľia dostali aj HTML, aj textovú formu newsletteru. Taktiež chceme sledovať štatistiky otvorení a aj kliknutí na odkazy. Môžeme zadať, aby sme sledovali našu e-mailovú kampaň aj cez Google Analytics, čiže túto možnosť zaklikneme. Áno, chceme to sledovať cez Google Analytics, čo nám vlastne umožní, aby sme rozoznali v Google Analytics ľudí, ktorí prišli z e-mailovej kampane Augustová akcia 2010. Klikneme si na ďalej a už budeme vidieť sumár odoslania, čiže ktorú kampaň chceme odoslať, aký bude predmet kampane, na ktorý zoznam príjemcov bude odchádzať daná kampaň, približne koľko kontaktov dostane túto kampaň. Približne je preto, lebo pokiaľ by sme chceli kampaň naplánovať na nejaký deň a hodinu, môže sa stať, že medzi časom sa niekto odregistruje a práve preto je tam to slovičko približne. Kampaň bude odchádzať okamžite, čiže 10. augusta o 6. Taktiež vidíme, aká veľká je tá kampaň a už môžeme kampaň len naplánovať. Na tejto obrazovke vidíme, že kampaň sa bude odosielať o 3 minúty 35 sekúnd. Okno prehliadača nemusíme ponechať otvorené, môžeme kľudne vypnúť. Keby sme sa vrátili neskôr, môžeme si pozrieť naplánované odosielania, a to tak, že klikneme v hlavnom menu na e-mailové kampane, zobraziť naplánované odosielania. Po kliknutí budeme vidieť túto istú obrazovku a teda môžeme si pozrieť, za koľko sa bude odosielať naša kampaň.